Obec Ruštín privítala dôchodcov na kultúrnom posedení v príjemnej atmosfére. Na akciu prišli aj zástupcovia klubu seniorov zo zahraničia. Staroba človeka je sprevádzaná vráskami, šedinami, ale aj bohatou minulosťou poznatkov a skúseností. Jeseň života naplňajú starosti, ale i radosti. Práve október je mesiacom úcty k starším. Obec Ruštín si pri tejto príležitosti pripravila kultúrny program. Obec Ruštín každoročne v mesiaci október organizuje posedenie s dôchodcami. Je to každoročná akcia, na ktorú pozývame 150-180 dôchodcov z obce, ktorí sa dožívajú životného jubilea okrúhleho. Stretnutie malo obrovský význam a spoločne strávený čas bol pre starých ľudí pestrým osviežením ich všedných dní. Hlavný morálny aspekt je toho, že mesiac október je mesiacom úcty k starším a my mladí by sme nemali zabúdať na našich rodičov, starých rodičov. Je to pamäť národa. A zvlášť v dnešnej dobe starí rodičia sú veľkou operou pre mladé rodiny. Podujatie začalo v kostole a ďalej pokračovalo v Dome kultúry. V programe sa predstavili deti z materskej a základnej školy z Ruštína. Svojím vystúpením tak spestrili dôchodcom celé do obede. O 10. sme mali svätú omšu, začali sme to svätou omšou v kostole. Potom je tu teraz v kultúrnom dome kultúrny program. Vystupujú deti z materskej školky, zo základnej školy. A samozrejme potom máme také posedenie pri nejakom dobrom obede a pri vínku. Obec na stretnutie pozvala aj zahraničných hostí, ktorí sa tiež prišli podeliť so svojimi zážitkami a skúsenostiami. Dzisiaj jesteśmy jako reprezentacja klubu seniora z Zabierzowa. Tutaj są przedstawicielki tegoż klubu, pani przewodnicząca. I ja tutaj również jestem członkiem tego klubu. Właśnie dzisiaj mamy zaproszenie od seniorów z Krusztyny i chcielibyśmy być z nimi i cieszyć się właśnie tym dniem razem z naszymi przyjaciółmi. Každoročné stretnutie dôchodcov má pozitívnu odozvu a už tradične ho navštevuje stovka ľudí. Ale sa im to veľmi páči, lebo raz do roka sa zídu so svojimi rovesníkmi, podebatujú si pri dobrom kultúrnom programe, pozrú si svoje vnúčata, pravnúčata, ako im vystupujú z materskej školy, z základnej škôlky. Takže odozva je ako veľmi pozitívna. Deduško je múdry, on vie všetko. Však to ako prvýkrát som tu dostal, toto plno známych sem, títo čo starších ľudí, to sú všetko väčšinou, no susedia takí známi, poznáme sa viac menej, no. Nie že z videnia, ale tu fakticky všetci, no. Je to príjemné takto, no. Dobre, parádne, je to pekne. Som tu tiež prvý raz, ako to ešte nebol, no. No, páči sa mi, no všetko. Dosť je tu ľudí, bolo by ešte viacej, ale zlé počasie. Šediny starých ľudí ukrývajú veľké bohatstvo a obrovskú múdrosť. Starí ľudia si preto zaslúžia našu úctu. Z Ruština pre televíziu Oravia Monika Huráková. Tam pred kinom stáť, vie očiak zvlášť.